Tak vám prinášam srdečný pozdrav, bratia a sestry, aj spanický zdravec z môjho zboru. V roku 1727, 13. augusta, sa malá skupina kresťanov niekde na Morave stretla k modlitebnému stretnutiu, pri ktorom boli tak naplnení Duchom Svätým, že toto modlitebné stretnutie trvalo nepretržite 24 hodín, niekoľko rokov. Tipnite si koľko? 100. Kto povedal 100? Isto? Asi? Viete si predstaviť modlitebné stretnutie 100 rokov dlhé? Nepretržite 24 hodín? Ani ja si to neviem predstaviť. Sme sa stretli s Jankom a Jankom Bradňanským na pohrebe, že budete oslovať storočie založenia zboru budúci rok alebo o 2 roky. V 25. Viete si predstaviť 100 rokov modlitieb? To je niečo, čo je ťažko predstaviteľné, ale to hnutie, v tom hnutí to potom tak aj vyzeralo. Že to bolo naozaj hnutie, moravskí bratia, ak vám to niečo hovorí, že to tam žilo, že to tam fungovalo a tá cirkev, samozrejme nie už majú nejakých potomkov, ale nie je to možno tak, ako to bolo vtedy, ale to hnutie sa prejavovalo teda mocou Ducha Svätého. No a modlitba je veľmi dôležitou súčasťou života každého jednotlivca. O tom dúfam, že ste všetci presvedčení, že toto vám netreba hovoriť, že modlitba je teda v podstate pohonom nášho duchovného života jednotlivca. Každého teda jednotlivca. Jeden človek povedal, človek, ktorý hreší, sa prestáva modliť a človek, ktorý sa modlí, prestáva hrešiť. Že je to tak prepojená tá modlitba s našim praktickým životom. Ak sa nemodlíš, čakaj chvíľu, kedy upadneš do hriechu. Ak sa modlíš, tak očakávaj, že sa z toho nejakým spôsobom dostaneš, alebo budeš mať silu nejakým spôsobom zápasiť s hriechom. A modlitba je v podstate takým vyjadrením našej zbožnosti vo vzťahu k Bohu Otcovi. A ak povieme, že máme vzťah s Bohom a nemodlíme sa, tak môžeme to nazvať takou tichou domácnosťou. Ak hovoríme o vzťahu s Bohom bez modlitby, tichá domácnosť. Neviem, či u vás fungujú tiché domácnosti. Nie je to dobré, keď je tichá domácnosť, to je vám asi všetkým jasné. Takisto to platí aj pre kresťana. Ak nekomunikujem s mojim otcom, tak fungujem s mojou manželkou a nekomunikujem, nerozprávam sa celý život, alebo roky, alebo mesiace. Ten vzťah sa musí pomaly, ale isto rozbiť. On sa rozbije, rozpadne. Toto isté platí aj vo vzťahu k Otcovi. A modlitba je teda prostriedok, ktorým vyjadrujeme Bohu chválu, vďaku a tiež aj naše prosby. A každý z nás, a neviem, ako je to u vás, ale každý z nás má nejaký postoj k modlitbe, ktorý sa potom nejakým spôsobom vyjadrí aj v našom každodennom živote. No a ja by som dneska sa chcel trošku pozrieť na to, čo učí Pán Ježiš o modlitbe, pretože ak chceme mať v modlitbe správny postoj, tak musíme počúvať, čo hovorí Pán Ježiš Kristus. Nie to, čo si myslíme, alebo častokrát, čo vidíme v cirkvách, ale to, čo nám hovorí Pán Ježiš. Takže budeme čítať Matúšovom evanjeliu v 6. kapitole, 5. až 8. verš. Matúšov evanjeliu 6. kapitole 5. až 8. verš. Úcty k Božiemu slovu môžeme povstať a po prečítaní sa ešte budem v krátkosti modliť. Keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci. Tí pri modlitbe radi stoja v synagógach a na rohoch námestí, aby urobili na ľudí dojem. Amen, hovorím vám, už majú svoju odmenu. Ale keď ty sa modlíš, vojdi do svojej izbietky, zavri za sebou dvere a modlí sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj otec, ktorý vidí aj to, čo je skryté, ti odplatí. Pri modlitbe nehovorte priveľa. Ako pohania, ktorí si myslia, že budú vypočutí pre svoju mnohovravnosť. Nenapodobňujte ich teda. Váš otec vie, čo potrebujete skôr, ako ho prosíte. Budem sa modliť. Pani, ďakujeme ti za to, že môžeme naozaj
pristupovať k tebe vo viere a v modlitbe. Že môžeme očakávať to, že ty naše modlitby nielen počuješ, ale aj vypočuješ. Tak ďakujeme za tento dar, ktorý si nám dala. A prosíme, aby aj túto chvíľu, toto slovo si ty použil preto, aby si nás tak formoval aj dnes, aby sme viac a viac zozrkadľovali tvoj charakter, Pane Ježišu. A viac mohli ľuďom prinášať tvoje evanjelium aj cez naše každodenné žitie. Amen. Takou základnou otázkou tohto textu je, keď sa modlíš, prečo sa modlíš? Pán Ježiš tu hovorí o takých dvoch prístupoch k modlitbe a môžeme povedať taký prístup v pýche a prístup v pokore. Modlitba je dobrý nástroj v rukách človeka, ale tak ako všetko dobré dokáže človek zneužiť, aj modlitbu môžeme zneužiť našou pýchou. Keď sa postane do toho posta, pozrite sa na mňa, aký som duchovný, ako sa viem pekne modliť, ako sa často modlím. No toto bol presne ten problém, ktorý tu Pán Ježiš rieši v tejto časti písma. Problém farizeov a zákonníkov. Pán Ježiš hovorí, nebuďte ako pokrytci. Tí pri modlitbe radi stoja v synagógach a na rohoch námestí, aby urobili na ľudí dojem. Židovská tradícia mala stanovené modlitby a tiež mala stanovený aj čas modlitieb. Trošku to, čo môžeme dnes v dnešnom svete vidieť u moslimov. Moslimovia sa modlia 5-krát denne a v presne stanovený čas. Dokonca so sebou nosia aj modlitebné koberčeky, aby pri modlitbe sa nedotýkali nečistej zeme, pokiaľ žijú niekde na západe. Takže to majú celý tento systém. Neviem, či ste to niekedy videli, ja som to zažil raz na letisku, že moslimka vytiahla koberček a jednoducho na ňom sa modlila. Niečo podobné mali aj Židia, dodnes majú, tí ortodoxní, používali niekoľko typov modlitieb. Modlitba 18 prozieb, tá sa modlila 3-krát denne, o 9 ráno, o 3 po obede a potom ešte raz večer. A táto modlitba mala 970 slov. Je to 10-násobne toľko ako Otče náš a moja kázeň má spravidla okolo tých 1200 slov. Takže si viete predstaviť asi, čo to bolo všetko to sa naučiť a v pravidelných rytmoch to teda aj aplikovať. Tiež platili modlitby pri stole, vždy keď jedli a spravidla jedli 3-krát denne. A samozrejme ešte doxológia, teda chválorečenie pri rôznych príležitostiach. No a dodržať celý tento systém modlitieb nebolo až také jednoduché. Pretože jedna modlitba mohla trvať aj 3 hodiny. Hodinu sa pripravovali na modlitbu, hodinu sa modlili a potom ešte hodinu, ako keby tá modlitba doznievala. Čiže taký ortodoxný Žid, môžeme povedať, že nič nerobil, len sa modlil. Alebo bol sústredený na modlitbu. No a celé toto, možno by sa nám to zdalo ako niečo, čo nie je úplne najlepšie. Premodliť sa celý deň, alebo to častokrát aj dnes odsudzujeme, keď vidíme ľudí, ktorí majú naučené modlitby, modlitebné knižky a podobný systém modlitieb, tak nám ako protestantom evanjelikálnom, ako keby sa zježili chlpy na chrbte a musíš sa modliť vlastnými slovami a musíš v slobode sa modliť. No úplne by som nezavrhoval tento systém, používal ho aj Pán Ježiš dokonca, ale problém bol, že celé to možno v niečom dobré nastavenie, a to prepojenie sa na Boha, sa stalo divadlom, ktoré bolo potrebné k tomu, aby pritiahli ľudia pozornosť na seba. A častokrát sa to dialo, ako tam aj Pán Ježiš hovorí, na verejne frekventovaných miestach. A samozrejme dobre to bolo premyslené, pretože keď sa postavíte na roh ulice, tak vás vidieť správa, vidieť vás zľava, vidieť vás takmer z každej strany, okrem teda poza vášho chrbta. A teda bolo dobre vidieť tú zbožnosť, že keď si všimnete niekoho stáť na jednom rohu 3 hodiny, tak to už samé o sebe je podozrivé. Hoci oni sa nemodlili nahlas, modlili sa šepotom, ale ak ste videli niekedy Židov sa modliť, tak Židia sa modlia takým jemným pokývkávaním. Čiže keď aj je ticho, alebo len šepoce, tak je jasné, že sa modlí. Bolo to teda dobre viditeľné. No a Pán Ježiš takýto prístup hodnotí veľmi tvrdo. Je to pokrytectvo.
divadlo pre ľudí s túžbou získať ocenenie od človeka. Také upútanie pozornosti na seba a nie skutočné alebo také hlboké zameranie sa na Boha. No a toto je otázka prvého storočia. Je otázka, či takýto postoj môžeme vidieť aj v dnešnej dobe. Či s týmto ako cirkev môžeme zápasiť. Alebo, keď už sme evanjelikáli, tak či toto sa vyskytuje napríklad v našich zhromaždeniach. Viacerí ste sa dnes modlili, z čoho som potešený. Máme takýto problém v cirkvi? Máme takýto problém v Klenovci? Alebo máte takýto problém v Klenovci? Alebo takto, môžete mať takýto problém? No, myslím si, že každá cirkev s týmto môže mať veľmi vážny problém. A veľmi ľahko do neho môžeme upadnúť. Je to vtedy, keď pri modlitbe sú pred mojimi očami alebo v mojom podvedomí ľudia. A niekedy nemusia byť aj ľudia, ale môžem byť ja sám. Keď svojou modlitbou chcem dokázať sebe, ale aj ľuďom, že som modlitebný, že som na určitej duchovnej úrovni, že naplňam Božie prikázanie, alebo teda prikázanie Božieho slova z 1. Tesaloničanom 5.17, kde Pavel píše, neprestajne sa modlite. Keď chcem možno ľuďom ukázať, že sa viem modliť krajšie a dlhšie ako všetci ostatní v zbore. Keď v mojom podvedomí začnem mať pred očami, vtedy nemusím sa modliť ani jednu naučenú modlitbu. Ale modlím sa presne v tom systéme, ako sa modlili pokrytci. A niekedy, to je dosť smutné, modlitba slúži na prikrytie mojej duchovnej biedy, častokrát v živote. Preto, keď sa modlím, klamem ľudí. A častokrát som oklamal ešte aj samotného Boha, že som duchovne v poriadku, lebo urobím nejaký duchovný prejav. A ja som sa stretol v situácii, to už je veľmi dávno, kde človek, ktorý sa pravidelne modlil v zhromaždení, nemá problém s násilím v rodine voči svojej manželke. A ľudia to nevedia. Ale vidia, aký som zbožný modlitebník, ale moja rodina za to modlitbou môže vidieť moju duchovnú biedu. A zbor bude ohúrený, očarený a keď náhodou zomriem, tak stratili sme veľkého modlitebníka a tá rodina môže zažívať presne opačný extrém toho nastavenia. Alebo modlitba, ktorá priťahuje pozornosť na modliaceho. No, pri modlitbe kto môže posúdiť moje pohnútky? Jedine Boh, pretože Boh vidí naše srdcia, Boh vidí, čo ma vedie k modlitbe a tým, že on posudzuje pohnútky nášho srdca, tak neviem, či ste mali niekedy takú skúsenosť, že Duch Svätý vám povedal, dieťa moje, táto modlitba skončila na plafóne tohto zhromaždenia. Mali ste takú skúsenosť? Lebo ak máme Ducha Svätého, a verím tomu, že každý kresťan má Ducha Svätého, tak Duch Svätý má jeden z najväčších problémov, s ktorými musí v našom živote zápasiť, je naša pýcha. Ak nie ste pyšní, tak vďaka Bohu ja som strašne pyšný človek. A možno to ľudia nevidia, ale to je môj vnútorný zápas. A veľmi často v tej pýche môžeme sa aj modliť. A vtedy zažijem, a ja som niekoľkokrát zažil, tak už to videli, už to počuli, tvoja odmena je tam, kde boli tí ľudia, ktorí to mali počuť. Ktorý si chcel ohúriť svojou modlitbou, ktorým si chcel niečo povedať cez tú modlitbu. Ale ja som to nepočul. To znamená, že každý spôsob modlitby, ktorým kresťan chce pritiahnuť pozornosť na seba, je hriechom pýchy. A odmena je aj v obdive človeka, ale nie u Boha. Ako sa teda modliť? Keď sa ty modlíš, vojdi do svojej izbietky. Zavri za sebou dvere a modlí sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti. Chce Pán Ježiš, aby sa jeho nasledovníci nemodlili verejne a nahlas? Aby sme sa modlili vo skrytosti, v súkromí svojich domov? Čo myslíte?
No, určite nie. Pretože aj on sám sa modlil aj verejne. Aj nahlas a dokonca sa modlil aj kvôli ľuďom. Však keď si pozrite zázrak rozmnoženia chleba, tak tam sa Ježiš verejne modlí pred pomerne veľkým publikom a následne urobí aj teda zázrak rozmnoženia. Ale je veľmi špecifická situácia v Jánovi 11. kapitole 41-42, keď Pán Ježiš ide vzkriesiť Lazara. Tak predtým, ako skriesi Lazara, tak sa pomodlí. Hovorí, ja viem, že ty ma počuješ, ale kvôli tomuto zástupu som sa teraz pomodlil, kvôli tomuto zástupu teraz prosím, aby si ty konal. A tam môžeme vidieť to, že Ježišovi tam ide o oslávenie Otca. Modlím sa k Otcovi a on skriesi, aj keď Kristus skriesi, ale Otec mu dáva moc skriesiť mŕtvého, čo potvrdzuje aj zároveň aj jeho autoritu pred Židmi, toho Mesiaša, ktorý prichádza, je poslaný Bohom, pretože pozrite sa, bude tu skriesenie. A kto dokáže kriesiť? Jedine Boh dokáže kriesiť. Ale to, čo chce tým povedať, vojdi do svojej izbietky a zavrie za sebou dvere, mohlo pre tých prvých poslucháčov znamenať v tom protiklade s tým, ako sa modlili tí v úvodzovkách zbožní. Modli sa v súkromí svojho domu, v súkromí svojej duše, alebo na mieste, kde si mimo verejnosti, alebo spôsobom, aby nebolo poznať, že sa modlíš. Prečo? Pretože skutočná zbožnosť, vzťah s Bohom nie je merateľný tým, ako duchovne pôsobíš navonok, ako pôsobíš na ľudí, ale tým, ako pristupuješ v modlitbe, a samozrejme nie len v modlitbe, k Bohu vo svojom súkromí. A toto platí aj pre nás. Ako pristupujeme k Bohu vo svojom vnútri, vo svojom súkromí. Takúto uzavretú izbu alebo komórku, teda samotu s Bohom môže kresťan prežívať aj v natlačenom autobuse. Aj v zhromaždení. Aj keď naše zhromaždenia pravidla nie sú preplnené hlava na hlave, ale sú tu na ľudia. Moja izbietka je vtedy, keď som sústredený na Boha a nie na svoje okolie. Vtedy to môžeme nazvať modlitba v skrytosti svojho srdca. A toto platí aj pre hlasnú modlitbu, kde sa potrebujeme oddeliť od ľudí, ktorí sú okolo nás. Nepremýšľať nad tým, čo povedať, aby moja modlitba sa páčila ľuďom. Alebo aby bola uhladená, kvetnatá, alebo niekedy, možno ste starší, mali s tým skúsenosti, že jedna modlitba bola takmer modlitebná chvíľa, že až kázeň dokázali sa starší bratia modliť. Minimálne v mojom zbore sme to zažívali ako deti. Nie len, že sme vedeli poradie, kto sa ako bude modliť, ale dokonca sme vedeli aj čas, ako dlho sa tí bratia budú modliť. Občas nás prekvapili dlhšou modlitbou, ale spravidla nie kratšou modlitbou. Takže s tým jednoducho zápasíme. Pán Ježiš nám ukazuje ten príklad takej modlitby, ktorá Boha osloví. Veľmi známy príbeh z Lukáša 18. kapitole, kde do chrámu prichádza mýtnik a farizej. A oni sa modlia. V 18. kapitole Lukáša 13 je napísané: Mýtnik však stal obďaleč a neodvážil sa ani len oči zdvihnúť k nebu a bil sa do prs a povedal: Bože, buď milostivý mne hriešnemu. A to bola komplet modlitba. Buď milostivý mne hriešnemu. A Pán Ježiš hovorí: čo myslíte, ktorý z nich odišiel ospravedlnený? Ten, čo tam vymenoval Bohu celé litanie, aký je on, ako ohúri ľudí a ohúri Boha? Alebo ten, ktorý v pokore jednoducho povie: buď mi milostivý mne hriešnemu. On je sústredený na Boha a nie na to, čo sa okolo neho deje. A Boh vidí skutočný postoj pokory v srdci pri modlitbe a podľa toho k nej aj pristupujeme. Ak sa nemodlím verejne a nahlas, otázka je, prečo sa nemodlím verejne a nahlas. Ak sa modlím verejne a nahlas, samozrejme je to riziko, koho chcem ohúriť, či Boha, alebo prihovoriť sa Bohu, alebo ohúriť ľudí. Ale ak sa nemodlím nahlas a verejne, otázka je, prečo? Pretože tam môžeme byť presne v tom istom probléme, ako človek, ktorý sa chystá ohúriť ľudí.
len v tej opačnej stránky. A toto je trošku už väčší problém v našich zboroch. Vrátanie môjho zboru, vrátanie vášho zboru, vrátanie všetkých zborov v našej cirkvi, nebudem zasávať do iných cirkví. Hanbím sa modliť? Ak sa hanbím, prečo sa hanbím? Pred kým sa hanbím? Pred ľuďmi sa môžeme len hanbiť. Však Boh pozná naše vnútro, naše premýšľanie. Pred ním sa ja nemám čo hanbiť. On pozná skrytosť môjho srdca. Všetko o mne vie. Pred ním sa nemám prečo hanbiť. Ale ak sa nemodlím, otázka je, ak sa nemodlím kvôli ľuďom, som presne v tom nastavení, mám ohúriť modlitbou človeka. No lenže ja neviem tak pekne rozprávať ako brat Vasil alebo brat Janko. Ja neviem, nemám takú výrečnosť, nemám také duchovné schopnosti alebo obdarovanie. My si veľmi často vieme nájsť výhovorku. Prečo to nerobiť? Aby som nevyzeral trápne, aby na mňa ľudia nepoukazovali. Rozumiete, čo tým chcem povedať? Dostanem sa do rovnakého problému. Lebo Boh nepotrebuje počúvať naše kvetnaté reči. On chce počuť náš hlas. A tak ako ten mýtnik povedal, buď milostivým nehriešnemu, Bohu to absolútne stačilo. Ten druhý by možno povedal, no čo je to za modlitba? Ale tomu Bohu stačí moja pokora pred ním. A je dôležité modliť sa verejne z viacerých dôvodov. Prvá vec je povzbudenie cirkvi a druhá vec je budovanie cirkvi. Keď Pavel hovorí v liste Korinťanom, ak sa modlíte v jazykoch, čo u nás v zhromaždeniach to zvyčajne nebýva, tak 2 alebo 3 a nech je tam výklad, aby mohla byť budovaná cirkev. Čo hovorí o verejnej modlitbe, aby bola budovaná cirkev. Jeden z mojich najväčších zážitkov ako kazateľa bolo, keď som počul modliť sa človeka, ktorého som nikdy nepočul v zhromaždení modliť sa. A úplnou náhodou, to ešte brat kazateľ, niekoľko takých príkladov mám ešte, no už je 11 hodín, ale za chvíľu budem končiť. Niekoľko naozaj takých, a tým vás chcem povzbudiť, bratia a sestry. 90-ročná starúčka žena, nikdy som mu nepočul modliť sa v zhromaždení a pri biblickej bratkazateľ povedal, sestránka, ty sa pomodli. Nemyslel tú sestru, ale inú a ona sa pomodlila. Pre mňa to bol zážitok ako mladého chlapca. Počul som modliť sa ľudí, ktorí sa nemodlili a zrazu niečo sa stalo, niekto zomrel a bolo treba nahradiť niekoho, kto sa pravidelne modlil a tá sestra sa modlila. Pre mňa to bol zážitok počuť toho človeka, krásne sa modliť, kristocentrickú modlitbu. Prečo si teda mlčala desiatky rokov v zhromaždení? Prečo si to robil? My môžeme jeden druhého budovať našimi modlitbami. Modlitba neslúži k tomu, aby sme Boha o niečom presvedčili alebo na niečo nahovorili. Pretože pre krv Pána Ježiša Krista my sme sa stali Božími deťmi a Boh k nám tak aj pristupuje. Potrebujem si uvedomiť to, že modlitba môže byť, alebo pre nás pri modlitbe môže byť oslobodzujúce toto vedomie, pretože Boh nepotrebuje, aby my sme k nemu pristupovali nejakými dlhými a krásnymi modlitbami a presviečali ho. On to nepotrebuje. On nepotrebuje žiadnu našu modlitbu. Však Pán Ježiš hovorí, on už dávno vie, čo by si chcel povedať. My potrebujeme túto modlitbu. My potrebujeme hovoriť s Bohom, pretože my sami niekedy ani nevieme, čo chceme povedať, alebo čo by sme mali povedať, ale potrebujeme komunikovať s Bohom. Nepotrebujeme ho presviečať. Pán Ježiš hovorí, nehovorte priveľa pri modlitbe ako pohania, ktorí si myslia, že budú vypočutí pre svoju mnohovrávnosť. Tam Pán Ježiš narážal nie na židovské modlitby, ale ktoré mali hlavu petu, ale pohanské kulty, kde platilo, že čím dlhšia modlitba, šanca, že to božstvo, ktorému sa modlím, aj vypočuje, až išli niekedy do extrémov sebatríznenia, aby ich ten Boh vypočul, no smola. My máme Boha, ktorý nás počuje, ktorý túži potom, aby sme s ním komunikovali s ním v pokore. Pre nás nie je potrebné Boha uhovoriť alebo unaviť ho slovami, aby k nám bol priaznivo naklonený, pretože on už svoju priazeň voči nám preukázal. V prvom rade nám ju preukázal v Kristovi.
Tým, že zomrel Kristus za nás, my máme právo hovoriť s nebeským Otcom a môžeme mu prednášať všetko. To, či nás vypočuje, ako nás vypočuje, alebo ako sa naplnia tieto modlitby, to už je na jeho vôli. Ale my duchovne rastieme ako jednotlivci, ale aj ako zbory tým, že sa modlíme. Boh je vždy krok pred nami, pretože nás pozná tak, ako ani sami seba nepoznáme. Pán Ježiš v 10. kapitole Matúš sa to vyjadril, vám sú všetky vlasy spočítané na hlave. Toto je istota, ktorú môžeme prežívať. Ktorú môže prežívať človek, ktorý je Kristovi Božím dieťaťom. Boh vie o každom mojom vlase. O čo skôr bude vedieť o každej mojej potrebe. O každom mojom trápení. O každej mojej radosti. O každej mojej chvále. Prečo mu to potom nepovedať? Amen. Môžeme na záver zhromaždenia povstať k modlitbe. Ak niekto má túžbu modliť sa aj teraz, tak je tu priestor. Že si s nami. Ďakujeme ti aj za tento čas, ktorý sme mohli prežiť v rozmýšľaní o modlitbe a prosíme ťa, aby si nám stvoril úprimné srdce, aby sme nechceli ohorovať ani ľudí, ani teba, ale úprimne sa k tebe vynúť, aby si nám bol na pomoci, aby si nám pomáhal prežívať tento život na tvoju oslavu. Amen. Amen. Pane, ďakujeme za slovo, ktoré nás buduje, ktoré nás učí, ako máme navzájom sa budovať v tvoj chrám, Boží ľud, aby sme mohli skutočne byť tvojimi poslami. Pane, ďakujeme teda za tvoju milosť, že sme to mohli takto počuť a prosíme, na milosti, aby sme vedeli ten osobný vzťah k tebe v modlitbách vyjadrovať často v svojich rodinách, v svojich domácnostiach každý deň, na každom mieste, aj v zhromaždení. Amen. Amen. Pane Ježiši, ďakujem ti za tvoje slovo, ktoré ma vyučuje hovoriť hľadajte na to kráľovstvo Boží a je spravodlivosť a všetko sa bude vám pridať. Ďakujem ti, že nás učíš, aby sme boli naozaj tvojej pravde, aby sme tvoje slovo brali do svojich srdc vážne. Amen. Ďakujem ti, Pane Ježiš, za to, že ty si nám dal možnosť skrze tvoju obeť na kríži komunikovať s svojím Otcom. A veľmi prosím o to, aby ty si nás učil aj svojim duchom zároveň tento nástroj, ktorý si nám dal do rúk, aj využívať. A vyjadrovať nielen to, čo potrebujeme, po čom túžime, ale vyjadrovať aj tú chválu a obdiv voči tebe a voči aj tvojmu nebeskému Otcovi. Už nás viac a viac ísť do modlitieb. A možno nebudeme mať tu vytrvalo 100 rokov, ale už nás vytrvalo zápasiť a vytrvalo sa prihovárať k tebe, vytrvalo byť v kontakte s tebou. Každému jednému z nás na tej individuálnej rovine, rodinnej rovine, ale aj v zborovej. Ďakujeme za to, že tá modlitba môže byť účinná, pretože ty si živý Boh a tvoj duch je tiež živý a tvoj Otec je živý. A naše modlitby môžu byť živé len a len skrze teba, svojho ducha a pretože ty žiješ dodnes a budeš žiť, pretože si večný. Ďakujeme za toto vedomie, ďakujeme za to, že skrze tvojho ducha s týmto môžeme žiť každodenne. Amen. Budeme na záver spievať ešte pieseň pod číslom 7 a pri poslednom verši, ak máte vo zvyku postaviť sa k záverečnému požehnaniu, tak sa postavíme k záverečnému požehnaniu. Pieseň číslo 7 budeme spievať.
O hĺbka Božieho bohatstva, múdrosti a poznania. Aké nepochopiteľné sú jeho súdy, aké nevyspytateľné jeho cesty. Veď kto poznal Pánovo zmýšľanie? Alebo kto bol jeho radcom? Alebo kto mu vopred niečo dal, aby mu to musel vrátiť? Veď od neho, prostredníctvom neho a pre neho je všetko, jemu sláva na veky. Milosť Pána Ježiša Krista nech je s nami všetkými. Amen.